Dobrý večer, dobrý deň. Ja musím mať takú reč jednu na začiatok, lebo ja keď som sa bavil o tom, že príjmem pozvanie na takú konferenciu, tak sme sa bavili o 50 zhruba ľuďoch, bavili sme sa o hoteli Hilton a bavili sme sa o ľuďoch, ktorí zastupujú väčšinou oblasť financií, trošku biznis, trošku IT. Ja som z oblasti financií a teraz prichádzajúc do hotela Hilton, píšem kolegovi, že zo srandy, že som v hoteli Carlton a že tu nič nevedia o takej konferencii. A on mi píše, že on je zasa v hoteli Kempinski, tak hovorím, dobre, sranda. Nakoniec som musel prísť sem a vidím, že to je trošku viac ako 50 ľudí. A podľa zoznamu registrovaných účastníkov som zistil, že asi je tu veľa marketerov. Takže neviem, či poznáte pojem self-handicapping, to je to nejaký človek hral zásadne s čiernymi figurkami šach, keď prehrá, aby sa mohol vyhovoriť, že mal jeden ťah menej. Tak ja som týmto chcel povedať asi toľko, dobre? Takže teraz ja pristúpim k svojej prezentácii, ktorá sa snažila finančným a IT ľuďom trošku viac hovoriť o biznise. Keďže to hovorím skôr biznisovým ľuďom, tak mi to nemáte za zle, keď poviem nejakú takú vec, ktorá sa vám nebude páčiť, povedzme. Dobre. Vieš čo obsluhovať? Alebo niekto? Okay. Toto je nejaký obsah. Ja prejdem priamo k veci. Čo by som vám chcel dneska zhruba povedať? Ja som človek, ktorý pracuje celý život s číslami a snaží sa pozerať na tú firmu cez čísla, ale nejak tak triezvo, rozumne. Rád by som vždy za tými číslami videl nejakých ľudí. Preto som si pripravil pre vás viac o tých ľuďoch ako o tých technológiách. A najprv by sme sa dostali k tomu, že čo je vlastne dneska pre také spoločnosti, ako je povedzme moja banka a samozrejme pre ostatných podnikateľov, čo je nejaká dneska výzva. Keď sme pozerali výsledky posledného sčítania ľudu, tak sme si museli povedať objektívne, že situácia dlhodobo je taká, že nám zákazníci nepribúdajú na trhu. Malovať si nejaké čísla na papier môžeme, ale určite nemôžeme počítať s tým, že nám na trhu pribudú nejakí zákazníci. To je fakt. Potom poznám z praxe nejaký druhý fakt, a to je ten, že keby už zrovna tí zákazníci pribúdali, tak získať takého zákazníka, ktorý na trhu pribudne, je podstatne drahšie, pretože ten konkurenčný boj je veľký, každý sa snaží toho zákazníka získať, tie bonusové schémy na obchodných útvaroch sú tak nastavené, že oni naozaj sú silne motivovaní získať toho zákazníka. Ale keď sa vrátim späť k tomu prvému bodu, je potrebné si uvedomiť, že skutočne udržať toho existujúceho je podstatne lacnejšie ako získať nového. Ďalším faktom, ktorým som sa zaoberal, je, keď už toho existujúceho zákazníka mám, tak sa musím spýtať, že či ten jeho potenciál využívam naplno. Vždy sa budem nejakými číslami snažiť podložiť, že áno, ale keď sa úprimne spýtame a úprimne sa zameráme na tie oblasti, ktoré sú ešte nevyužité, vždy tam sa nájde nejaký priestor. Nám sa to veľakrát v banke potvrdilo na číslach, keď obchodné útvary tvrdili, že oslovili zákazníka, ponúkli mu taký a taký produkt, vyžmýkali z neho všetko, čo v rámci toho produktu vyžmýkať mohli a on už nemá ďalšie peniaze. A potom o mesiac prídeme s novým produktom, ktorý je ešte atraktívnejší a na existujúcich klientoch urobíme 30% z nového obchodu. Hej. Čiže je si treba uvedomiť, že ten zákazník má nejaký potenciál, o ktorom my možno nevieme. Ale určite každý z nich má nejaký potenciál.
A potom, keď pozeráme na naše interné čísla, ako nám prichádzajú, odchádzajú zákazníci, a potom nejakými telefonátmi oslovíme tých zákazníkov, ktorí odišli a spýtame sa na dôvody, tak často zistíme, že keby sme boli toho zákazníka poznali, tak my o ňo nemusíme prísť. Čiže ďalší dôvod preto poznať svojho zákazníka. No a potom je to samozrejme to, že my sme do seba zahľadení ako veľká inštitúcia, veľká naša banka má zhruba 600 zamestnancov, ale už je to celkom veľká inštitúcia. A sme zahľadení do seba a máme taký pocit, že vieme obslužiť všetkých zákazníkov, naše produkty sú dobré, naše procesy sú dobré, ale treba si vedieť odpovedať na otázku, že keď už toho zákazníka naozaj poznám, tak a stane sa, že z nejakého dôvodu chce odísť, že často neviem si povedať, pokiaľ ešte má význam o toho zákazníka bojovať a kde už to prestáva mať nejaký význam, lebo nemôžem každého zákazníka za každú cenu udržať vo firme. Takže toto boli nejaké fakty, z ktorých by som vychádzal vo svojej prezentácii. Budem pokračovať v tom, že ako sme sa k tomu postavili, alebo čo bolo z toho všetkého relevantné pre našu spoločnosť. Mali sme veľa dátových zdrojov, ktorí boli na rôznych miestach, veľa manuálnych reportov, ktoré keď chceli, tak potvrdili, že konáme dobre, keď chceli, tak potvrdili, že máme rezervy. Boli na rôznych miestach a dopatrať sa nejaké relevantné informácie, ktorá by nám mohla pomôcť, bolo dosť ťažké. Takúto situáciu asi prežívajú viaceré firmy a zrejme viaceré sa zhodnú v tom, že potrebujú nejaké riešenie, ktoré im tie dáta dá do nejakej jednej skonsolidovanej formy, kde ten čas na získanie informácií bude adekvátny tomu, čo s tou informáciou potom chcem ďalej robiť, alebo akú môže mať tá informácia pridanú hodnotu. To riešenie, ktoré sme chceli implementovať, potrebovali sme, aby spĺňalo nejaké štandardy vzhľadom k tomu, že máme niekoľko desiatok tisíc klientov, veľa systémov vstupuje do toho riešenia a tak ďalej. Čiže musí byť to riešenie, musí spĺňať nejaké nároky na stabilitu, flexibilitu. No a potom hlavne v takej spoločnosti je dôležité, aby s tým ľudia nakoniec vedeli pracovať. Hej? Vstupovali sme do toho s tým, že potrebujeme nejaké riešenie a potrebujeme zároveň to riešenie, alebo potrebujeme riešenie také, ktoré zimplementuje nejaký tím ľudí, ktorý bude mať znalosti toho nášho biznisu. Zároveň to bude vedieť urobiť projektovo veľmi efektívne. Vyberie nejaké vhodné technické riešenie a keďže pracujem v tej oblasti už dlhší čas, môjim cieľom bolo teda vybrať nejaké rozumné riešenie, pretože už som zažil veľa riešení, ale málo z nich bolo rozumné. No a počas celej tej implementácie sme museli si byť vedomi, že budeme neustále riešiť jeden problém, a to je, že veľmi veľa dát, keď preženiete cez veľmi veľa dimenzií, dostanete ešte niekoľkonásobne väčší nejaký počet informácií. Čiže vstupovali sme do toho s tým, že nesmieme zabudnúť, že takýto systém, ktorý sme mali v zámere implementovať, je veľmi citlivý na to, koľko tam nadefinujeme dimenzií, neviem akých všelijakých parametrov, pretože geometrickým rádom to potom rastie. Čiže aby sme udržali to riešenie v nejakom priateľnej veľkosti, toto sme museli zvažovať celý ten čas. Teraz by som povedal, k čomu sme dospeli. Keďže toto je nejaká konferencia, ktorá hovorí aj o technických riešeniach, my sme sa rozhodli pre platformu IBM Cognos. Tých platform na trhu nejak tak notoricky známych je viac. Všetky sú veľmi kvalitné, stoja za tým veľmi kvalitné firmy a týmy ľudí.
Prečo práve Cognos? Pretože je to jeden z najlepších nástrojov a nakoniec sa človek, keď človeka postavíte pred nejaké racionálne rozhodnutia, vždy sa rozhodne na základe nejakej emócie. Hej? Tá emócia u nás bola to, že určití ľudia v tíme mali skúsenosť, dodávateľ mal skúsenosť a preto sme sa rozhodli pre toto riešenie. Dospeli sme zároveň k tomu, že ak chceme byť úspešní, musíme zapojiť naozaj do tej implementácie veľmi kvalitných ľudí. Náš manažment vyšiel v ústrety a na tom projekte nepracuje veľa ľudí doteraz, ale pracujú tí najkvalitnejší ľudia, ktorých máme my. A pracujú tam veľmi kvalitní ľudia externí. Nemáme kapacity na to, aby sme takto veľký projekt urobili sami, nemáme na to skúsenosti, máme svoje linové úlohy, takže rozhodli sme sa pre spoluprácu s externou firmou. V tomto prípade to bola konkrétne Aspekta SRO, ale ja by som moc nerozprával o nejakej konkrétnej firme, pretože skúsenosť alebo čas mi ukázal, že názov tej firmy, referencie a všetky tieto parametre, ktoré sa zvažujú pri výbere dodávateľa, sú síce dôležité, ale v prvom rade je dôležité, kto sú tí ľudia v tých firmách. Hej? A preto aj vám odporúčam pre budúcnosť, alebo keď sa chcete pustiť do nejakého takéhoto náročného projektu, vždy zvažovať ešte aj túto stránku. No a ako som spomínal, náš top management naozaj uvoľnil kapacity, uvoľnil peniaze a bol sám presvedčený, že ten projekt musíme spraviť, aby sme lepšie poznali zákazníka. Na ďalšom slajde je nejaký koncept riešenia. Keďže ja nie som technický človek, skôr finančný, ja by som k tomu povedal len to, že je nejaké systémy, ktoré sme chceli dať do nejakej dátovej kocky a tú dátovú kocku používať ako jediný zdroj pravdy, pretože v súčasnosti máme, alebo v tom čase, keď sme začali implementovať, sme mali veľmi veľa tých zdrojových dát, často neboli medzi sebou rekonciliované, takže vychádzali nám rôzne informácie a tráviť čas nad tým, aby ste hľadali, že ktorá tá informácia je správna, je veľmi neefektívny. Takže povedali sme si, potrebujeme jeden zdroj, ten zdroj budeme považovať za pravdivý a nad tým zdrojom potom postavíme nejaký prezentačný nástroj, cez ktorý budeme pristupovať na tie dáta a budú na to pristupovať tí ľudia, ktorí naozaj s tými informáciami vedia a potrebujú robiť a budú príjmať nejaké rozhodnutia. To je k tomu konceptu, tu je nejaká architektúra. Je to zrejme vo veľa spoločnostiach podobné. Spoločnosť na začiatku začína s tým, že má niekoľko rôznych produkčných systémov, rôzne účtovné systémy. Existujú externé systémy, ktoré sme chceli, aby sme informácie z nich brali do tohto modelu. To boli nejaké údaje štatistického úradu, daňových úradov, ja neviem čoho všetkého. Ale ten cieľ bol ten, že my o svojich zákazníkoch vieme to, čo je v našich systémoch. Ale spoľahnúť sa na tie informácie je často veľmi mylné. Pretože, poviem príklad, my sa môžeme rozhodnúť, že náš zákazník je z nejakého dôvodu neperspektívny a keď pospájame informácie externé, tak sa ten obraz môže úplne zmeniť. To znamená, ak zistíme, že pracuje, že žije v regióne, ktorý je perspektívny, ak zistíme, ja neviem, že má zamestnávateľa, že má ešte ďalšie iné aktivity, o ktorých nevieme. V obchodnom registri zistíme, že má ďalších 6 firiem a my o tom nevieme. Tak ten pohľad sa môže úplne zmeniť. Nad tými zdrojovými systémami existuje nejaká sa to volá tuto, že metadata model. A je to nejaký spôsob, akým sú tie informácie v tých zdrojových systémoch popísané. Je to nejaká
nejaká štruktúra, ako sa treba na tie informácie v tých zdrojových systémoch pozerať a sú to nejaké súvislosti medzi tými informáciami. Potom existuje tá modrá vrstva toho multidimenzionálneho modelu, kde potom pre jednotlivé útvary v banke existuje vždy nejaký iný set informácií, ktoré oni potrebujú využívať. A takýmto spôsobom z tých zdrojových systémov cez tie popísané štruktúry sa naplňajú údaje do jednotlivých kociek, databáz, nazvime to akokoľvek, s ktorými sa potom dá priamo pracovať. No a nad tým všetkým existuje webový portál, pretože môžete mať akékoľvek dobré riešenie technické, a Cognos určite je veľmi dobré technické riešenie, ak nebude vyzerať to, čo uvidí konečný používateľ informácií približne takto, tak on s tým pracovať proste nebude. Nemôžeme očakávať, že ľudia sa budú učiť nejaké featurey nejakého nástroja. Treba im urobiť nakoniec tú informáciu veľmi dostupnú a jednoduchú, aby to vyzeralo tak, ako hociaká iná internetová stránka, kde sa prekliká a svoju informáciu nájde. Čiže toto je to, čo uvidí náš koncový užívateľ, ktorý môže byť z obchodu, z marketingu, z rôznych útvarov, z top managementu. Tento web portál obsahuje nejaké informácie, ktoré sú štandardné, pravidelné, štandardné, dá sa rozklikať každá tá jedna informácia na nejaký nižší detail a samozrejme, ak je potrebné urobiť nejakú hĺbšiu analýzu, vždy sa dá vrátiť k tým analytikom, ktorí majú zručnosti aj s prácou z Cognosu a vedia ad hoc vyrobiť akúkoľvek informáciu. No. Táto implementácia tohto riešenia trvala nejaký čas. U nás sa bavíme zhruba o horizonte 1 roku. A keď takúto implementáciu niekedy úspešne zvládnete, tým to ešte nekončí. To znamená, mám technické riešenie, to je fajn. A teraz čo? Zažil som v jednej firme, kde som pracoval, ktorá do takéhoto riešenia dala zhruba 2 milióny eur, keď to prepočítam. A ľudia, ktorí implementovali ten nástroj, boli presvedčení, že to je prínos pre firmu. Našťastie mali skúseného IT manažera, ktorý si potom pozeral tie logy do toho systému a zistil, že zo 600 ľuďovej firmy 13 pozerali do toho systému. To bolo pre neho alarmujúce číslo, ale aby sme sa vyhli takémuto niečomu, alebo aby sme to nakoniec vyhodnotili ako zlú investíciu, lebo možno to nebola zlá investícia, musíme naučiť tých jednotlivých užívateľov, kde tú informáciu majú, ako ju majú čítať a ako im pomôže. Hej? Čiže tá robota nekončí tým, že existuje takýto web portál a tam sú tie informácie naplnené. Tam to ešte len začína. Čiže jednak musíte naučiť tých ľudí tie informácie čítať, aby im rozumeli, ináč ich nebudú čítať. Potom je treba nájsť tam naozaj také informácie, a to už naozaj nejaký interný marketing, že nájdem informáciu takú, s ktorou mám skúsenosť, že pomáha, a prezentujem ju všetkým. Proste to je interný marketing, bez ktorého takéto riešenie nemôže byť úspešné. A čo sme potrebovali ešte vyriešiť, vždy, keď takéto riešenie implementujete, môže byť seba lepšie. Tí ľudia od prírody nemajú radi zmeny a oni si šolichali nejaké reporty v Exceli a oni sú na to zvyknutí a pre nich ten report bude vždy najlepší. Hej. Treba veľmi jednoznačne až na úrovni manažmentu tento reporting odstrániť. Proste, ak má byť firma efektívna, ak investovala do takéhoto riešenia a naozaj tie informácie sú všetky tam, treba raz a navždy skončiť so všetkými manuálnymi hľadaniami informácií a hrabaním sa v nejakých dátach. Takže toto sme potrebovali vyriešiť aj u nás. A stále sme ešte v štádiu riešenia.
No a keďže ja som prišiel s tým, aby som vám aj niečo povedal, alebo aby som sa podelil o nejaké skúsenosti svoje, tak som si pripravil tento posledný slajd, kde by som vám povedal, čo je z môjho pohľadu pri implementácii takéhoto riešenia najdôležitejšie. Keďže čas sú peniaze, ľudia sú peniaze, ten projekt niečo stojí, nebudeme sa baviť o tých peniazoch. Je samozrejme dôležité zvážiť si tie peniaze, ale čo je možno dôležitejšie, lebo je to stále práca s ľuďmi nakoniec. Nie s dátami, ale s ľuďmi. Je dôležité, aby ste v každej tej etape projektu, a teda najmä v tej začiatočnej fáze, nejak umanéžovali očakávania manažmentu tých koncových užívateľov, lebo naozaj, keď prídete s takýmto robustným riešením, ktoré ponúka dneska už neobmedzené možnosti práce s informáciami, tak tie očakávania sú naozaj vysoké a treba stále držať tie očakávania nejakým spôsobom v nejakých reálnych hodnotách a naozaj aktívne to manažovať. Proste aktívne manažovať, vždy vysvetliť, že nemôžu tí ľudia očakávať, že tam bude teraz všetko z jednoduchého dôvodu, lebo by to bolo, aj keby tam bolo zrovna všetko, tak ľudia nevedia použiť. Čiže toto je nejaká moja skúsenosť. Od začiatku projektu vždy manažovať tie očakávania. Potom, druhá taká nejaká skúsenosť, o ktorú sa chcem podeliť, je, že tých informácií z takéhoto riešenia sa dá dostať kvantum. Naozaj to sú 100 000 informácií, pretože napríklad v našej banke my sme pospájali ten náš vnútorný svet s tým svetom klientov a ešte s externým svetom. To sú 100 000 informácií. Čiže my dneska sa vieme štatisticky pozrieť na akúkoľvek, alebo vieme nájsť akúkoľvek informáciu. Ale ak nám tá informácia neslúži k tomu konečnému cieľu, snažme sa tú informáciu od začiatku ignorovať. Nesnažme sa tam dostať všetky informácie. Zbytočne to bude drahé, pretiahne sa, alebo predĺží sa doba toho projektu a nakoniec nám tá informácia bude na nič. Ďalej, s tým súvisí ten ďalší bod. Tá rozumná hladina detailu a rozumný časový horizont. V súčasnosti, keď žijeme celkom hektickú dobu, projekt, ktorý trvá dlhšie ako rok, je veľmi otázne pre ľudí, ktorí idú taký projekt robiť, alebo je veľmi otázne, ako sú motivovaní taký projekt robiť. Ja odporúčam, aby sa vždy takýto projekt nadizajnoval tak, aby to bolo v horizonte 1 roka plus minus. Hej? Čiže ako náhle by som taký projekt začal od začiatku budovať ako 2-3-ročný, už tí členovia týmu si povedia, kde ja budem o 3 roky, hej? A už tá motivácia je podstatne iná ako pri rozumnom projekte. No a na toto všetko, aby ste naozaj boli úspešní, je skutočne tá alfa a omega, pretože hovorím, tie nástroje, poznám viac nástrojov, ktoré konkurujú Cognosu, ale tie nástroje, alebo rozdiel medzi funkcionalitou tých nástrojov nie je ani zďaleka tak dôležitý, ako rozdiel, koho do toho týmu projektového priberiete, ako na strane internej, tak aj na strane externej. Čiže keď vyberete akékoľvek riešenie, akýkoľvek nástroj, technicky, jeho úspech alebo neúspech spočíva na tom, aký bude ten implementačný tím. Ja verím, že u nás sa to podarilo na všetkých stranách a zatiaľ nám všetko vychádza. Sme teraz momentálne v štádiu testovania týchto údajov, čiže tá implementačná fáza je z 90% za nami. Počas projektu sa pridávali ďalšie a ďalšie oblasti informácií, ktoré sme potrebovali zahrnúť do toho projektu. Podarilo sa to tak, že sme napriek tomu zachovali pôvodný časový harmonogram. A teraz na záver, keď otestujeme tie dáta, my tie dáta už interne na financiách používame,
nepoužívajú ich ešte koncoví užívateľia, ale už teraz sa pripravujeme na tú fázu, ktorú som spomínal predtým, že naučíme tých ľudí s tými dátami pracovať, naučíme ich tam nachádzať tie informácie, ktoré potrebujú a pracovať, vedieť pochopiť tie informácie, ktoré im môžu pri udržaní klienta pomôcť. Takže ja ďakujem za vašu pozornosť a ak sú nejaké otázky, veľmi rád odpoviem. Tak ďakujem pekne.